Prinášame vám zostrih futbalového zápasu 3. ligy Západ FC Slovan Galanta versus Krystal Lednické Rovne. V nedeľu sa na pôde Galanty odohral prvý jarný majstrovský futbalový zápas. FC Slovan Galanta si zmeral sily z Krystal Lednické Rovne. Prvú vážnejšiu akciu zápasu si vypracovali hostia z Lednických Rovní, ale perfektne zakročil domáci brankár Nemet. Galanta odpovedala nebezpečnou strelou Radvániho. Priamy kop domáceho mužstva zahrával mečiar, no neúspešne. Po polčase Galanta začala výborne, no Radváni mu sa nepodarilo skórovať. Domáci skúšali z priamých kopov, no Radváni bol neúspešný. Krásna akcia domácich z pravej strany stále nepriniesla vytúžený gól z kopačky Rutkieviča. Ani z akcie mečiara domáci Rutkievič nepremenil. Radvániho priamy kop neskončil gólom. Súper z ojedinelej akcie pohrozil galantskú bránu. Galanta skúšala aj naďalej strmy vrmy. Z ľavej strany unikal domáci tvrdý. Dybalov center nenašiel Rajta. Vytúžený gól padol v 83. minúte a Galanta nakoniec zvíťazila 1-0 a udržala sa na 9. mieste v tabuľke. V nedeľu 13. marca o 14:30 privítame nové zámky.